Koľko je hodín? 24. Koľko? 24. Už to fičí? Ideme. Daj to ešte raz. Už je. Už môžem hovoriť? Môžeš. Raz, dva. Dobrý deň. Je 11:43. Začína sa naša cesta do Itálie. Je pred nami niečo vyše 1000 km ďalekej púte. Budeme prechádzať cez Alpy. 3 štáty Európskej únie. Stretneme sa s rôznymi kultúrami po ceste. Uvidíme, čo nás bude čakať. Ďakujem za pomoc. A hlásia koniec sveta, ale my sa nebojíme. My sa vôbec nebojíme, ideme do toho. Máme so sebou aj trénera, ktorý sa trošku zblázni, lebo vie, že je koniec sveta a si myslia, že prídu mimozemšťania, tak si kryje hlavu, aby mu nečítali myšlienky. Tak dal si príľubu. Aby nás neodpozorovali, kam ideme. My vás zdráme pred koncom sveta. Aspoň dvakrát nás chytia policajti. My vlastne musíme ísť k vode, lebo tam nie sú mimozemšťania. Áno, našli sme historické papiere, kde sa píše, že musíme ísť k vode, lebo tam nás nenájdú, tam strácajú signál. Tí, o ktorých nehovoríme. Ale tí, o ktorých nehovoríme, nás nenájdú. Superman je v taške. Teraz nás dáva pozor a milí diváci, ozveme sa vám za 133 km. Dobre? Zatiaľ, dovidenia. Do počutia. Jozef Repčík, televízia Markíza, rozhlas a televízia Slovensko. RTVS.